Fight Explosion, návrat kráľov, MMA Championship, najväčšia akcia zmiešaných bojových umení na Slovensku. V klietke uvidíte mená ako Škondrič, Sibinský, Stacho, Pukač, Singel a Šenkýr. 6. december, Handarena Pasienky, Bratislava. Predpredaj Ticketportal.sk, www.fightexplosion.sk. Nájdi nás aj na Facebooku. Čau, jak sa máš, najprv povedz, prosím ťa? Mám sa veľmi dobré, keď voľno to mi na to palec, som sa skol. Máš sa poriadne obliekať. Prosím ťa, položím ti pár otázok teraz. Prvá bude, viem, že prednedávno si mal zápas v Čadci. S kým si tam zápasil, prosím? Zápasil som tam s borcom Bosny, Hazim Selimovič. A ako prebiehal zápas? No, tak prebiehal to na 2 kola a v prvom kole som počúval skôr taktické rady trénera. Začal som rukami, skrácal som vzdialenosť a pridával som low-kicky, aj keď som ich nekopoval a on nás boli ešte po zápase zbrané pred nanou, ale tak som to ustal a v druhom kole som sa začal trošku byť, ako je to moje zvykom a vyšlo mi to. To je na tebe, to sa mi na tvojich zápasoch páči, že dbáš na divákov, divácky veľmi pekné zápasy. Takže v Čadci ti to vyšlo, k čomu gratulujeme. Bolo to v podstate publikum domáce, dá sa povedať. Cítil si podporu publika? Určite áno, na moje zápasy chodí veľa mojich fans a kamarátov, ktorí mám veľmi rád, s ktorými trénujem a bez ktorých by som tak nefajtoval. Tí ľudia ma ťahajú dopredu a je to veľká podpora v mojej osobe. Super, a čo ďalší program? Čo plánuješ teraz do budúcna? Na ďalší program sa chystám do Bratislavy na Fight Explosion, ktorý má aj ten do klietky. To 6. decembra, niekto si 6. decembra rozbalí balíček, potom na Viku a 6. rozbalím klietky, takže na to sa strašne teším. Fakt je to pre mňa zmena prostredia už. A teraz rozmýšľam nad nástupovkami už na nejakým oblekom, takže Mikuláš určite nebudem, ale už tam urobím, sám rozmýšľam. Celou si mi to povietne na hlavu. To radi počujeme, určite sa tešíme, lebo vieme, že v tomto si fakt dobrý. A čo hovoríš na tú zmenu prostredia? Ako vnímaš to, že tu bude vlastne, pokiaľ viem, tvoj prvý zápas v klietke, keď to bude Thai box? Aj keď ideme moje pravidlá, ale myslím si, že keď budem tú klietku, budem celý bez seba, je to také plná zmena, ale keď budú tam tie dvere, ale tak tá koncentrácia ide si svoje, som rád, že je to v klietke. Práve, že to bolo aj na ceste. Fakt som rád. Mať nejaké zveriace pudy vravíš, hej? No, teším sa na to fakt. Super, tešíme sa aj my. Vieš už nejak bližšie s kým budeš zápasiť, či zatiaľ ešte? Vôbec nemám žiadne informácie. Super, dobre, tak ideme ďalej. Musíme to doriešiť svojim promotorom. Teraz trošku odpočím od toho fighterského prostredia. Ako tráviš svoj voľný čas mimo tréningov? Svoj voľný čas trávim s mojím, teraz som znova sa k tomu vrátil, milovaným psíkom Molly. To francúzsky bulldog, ktorého mám veľmi rád a začínam sa stretovať s nejakými ľuďmi, ktorým mi záleží. Super, super, rádi počujeme. Som šťastný. Ako často trénuješ? Za týždňa trénujem tak 9 až 10 krát. Takže znamená to, že aj dvojfázovo? Aj dvojfázovo, určite áno, dvojfázovo a niekedy si medzi to ešte zaradím aj posilnú. V čom spočíva tvoja príprava, alebo ako prebieha taký nejaký tréningový proces? Môj tréningový proces hlavne spočíva v kondičnej príprave, v silovej a technické úrovni. Super. Máš aj nejaký tým okolo seba, alebo možno jedného trénera? Jasné, mám tým 2 trénerov, tréner kondície a boxu, to je Ivan Šumik, teraz tak musím tým mať okolo. Super. Tak ale keď počúvam program máš dosť nabitý, to znamená, že čo nejaká... Medzi to ešte niekedy musím ísť do krčmy a nejaký problém trénoval, takže niekedy 24 hodín pre mňa fakt krátko. Preto sa niekedy niekto povie, že on robí 8 hodín deň, ale takto proste je život fightera, takto to proste chodí. A kedy si tiež nejaké frajerky alebo niečo podobné? No, pýta sa ma to veľa ľudí. Zatiaľ som rád, že s Tian sa s jednou slečnou stretnú, tak budeme celú dopadne. Plánuješ už aj nejakú svadbu? Nie, stále nie. Stále je fajn na prvom mieste, hej? Základ je momentálne šport, do ktorého dávam všetko, ktorý ma živí. Takže to je pre mňa priorita. Už si nám povedal, že najbližší zápas ťa čaká v Bratislave teda, ale čo tak do blízkeho budúcna? Aké máš plány? Čo by si chcel ešte dosiahnuť? No, tak najbližšie plány potom niečo bude určite v januári. Musím počkať,
útočníkov, je tam teda Robert Kahenek a to vidím ďalej, to určite ženiera, ktorú sa veľmi teším, ale určite by som ešte nejakú tú spolu chcel mať, chcel by som aj mať nejakú tú spolu. Jednu spolu som doniesol z zahraničia, tak nejakú ďalšiu spolu alebo nejaké koliesko na krku by som tiež si chcel ešte dobré. A odkiaľ máš titul, povedz nám? Mám titul z Lincu, z Rakúska. S kým si tam fajtoval? S Keclíkom, s Davidom Keclíkom vtedy a ma to potešilo, vyhral som KO a potom to celkom išlo do konca roka a potom sa mi nedarilo, spadol som na snowboarde, rok som bol doma a teraz som dúfal zase späť vo forme. Aké sú to pocity vyhrať titulový zápas na KO? Je to výborné. Je to výborné, lebo keď nevyhráš na KO, vôbec nevyhráš. Takže je to výborné. Na body som vlastne nevyhral. Vyhral sa iba na KO. Čo sa týka bojových športov, rozmýšľal si na nejakou zmenou, nejaký iný štýl? MMA napríklad, alebo niečo podobné? Páči sa mi to, ale neviem si to predstaviť. Ale páči sa mi to určite. Veľa kamarátov tu trénuje a konkrétne trénujem s kamarátom, ktorý to robí. Lebo myslím si, že mal by som veľa zlozvykov z thaiboxu, ale ako do budúcna sa mi to veľmi páči. Aj čo si pozerám na internete, tak tí novší fighteri MMA sú ešte do mňa starší, takže stále si myslím, že možno Otikara vystrebí a budem na druhej lodi. Uvidíme. Super, o tom sa ešte porozprávame. To bolo pár otázok na teba. Chcel by si ešte niečo odkázať fanúšikom? 6.12. Mikuláša rozbalíme v Bratislave. Nie doma pod oknami, ale na Fight Expo turnaj. Tešíme sa na teba, na tvoj fight. Ďakujem.